Ahojte, momentálne ideme lanovkou hore k lyžarskému stredisku. Tak trošku vám ukážeme, jak toto vyzerá z vrchu. No, Andulka, ukáž nám, bojíš sa? Neboj sa, lásenky. Takže je to tu naozaj nádherné, hotel, všetko okolo. Som mobil nestratil. No, to by sme ho už nenašli. Takže momentálne ideme na náš hotel. Toto je momentálne náš hotel, takzvaný hotelisko. Naozaj paráda. Len trošku viac drahšie, než sme počítali. Aby ste boli v obraze, toto nie je lanovka na svah, ale lanovka len k ďalšej lanovke, ktorá vás vlastne vyvedie na svahy k lyžovaniu. Teraz sme prešli náš hotel a ideme stále hore. Je to naozaj pecka. Je to zdarma. Na Slovensku by si za toto vypýtali určite 10 eur za cestu, alebo minimálne 30 eur za celý deň, takže je to fakt paráda. Hore po pravej strane už vidíte zjazdovky, ktoré sa týčia až do takmer 1 kilometra nad morom. Je to fakt pecka. Vrelo odporúčam. Kto miluje lyžovanie veľmi tvrdú a krásnu zimu, vrelo odporúčam.